Ďalším novým hráčom, ktorý si bude obliekať dres Partizána Bardejov, je Ikena Antony Ikedy z Nigérie. 22-ročný stredový hráč, ktorý meria bez 2 cm 2 metre, sa na Hornom Šariši cíti fajn. My name is Antony Ikena Ikedy. And I'm from Nigeria. Pochádzam z Nigérie, kde som futbalovo hrával v miestnej akadémii. Futbalu sa venujem už od útleho detstva. V Bardejove sa mi páči, tým vyzerá fajn, cítim, že je tu dobrá energia. Chcem pre mužstvo urobiť čo najviac a len to najlepšie. Antony sa fanúšikom Partizána predstaví už túto sobotu v prvom kole proti Šamorínu.